13. novembra oslávila okrúhle 90. pani Mária Stašková. K významnému životnému jubileu prišiel oslavenkyni v predvečer narodenín poblahopriať a odovzdať kyticu kvetov primátor Zdenko Čambal. Veľa zdravia, krásnych chvíľ a radosti v kruhu najbližších popriala jubilantke aj Helena Dubecká z oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva. Aj v prítomnosti nevesty sa oslávenkyňa s hostiami ochotne podelila o svoje dojmy a zážitky od najútlejšej mladosti až po súčasné roky na zaslúženom odpočinku. Ja som Holíčanka, rodená ze štyroch, štyria sme boli a sú sama. Osud jej pred 15 rokmi vzal manžela a nedávno aj jedného zo synov. Radosť jej vždy urobí stretnutie s početnou rodinou najbližších. Má troch synov a dve céry, 9 vnukov a 10 pravnukov. Ako trávite tie každodenné dni na zaslúženom odpočinku? No, tak to by vám nechcela tak akorát prezradiť. Chodím, mám to povedať? No ze synem jezdím, on je ako dealer, lebo a ja jezdím s ním, bavím ja to po celé Slovensku. Každý deň chodíte spolu? Každý deň, áno. Už na pohľad čiperná, príjemná a dobrou náladou ovplývajúca dôchodkyňa sa 90-ky dožíva v pohode i pomerne dobrom zdraví. Pani Stašková nás prekvapila svojou vitalitou, srdečnosťou a bystrosťou. Ja sem nepila, nefajčím, nepiju, nemocí mám hodne, neviem, neporadila. Zeliny, hodne bylinky, zeliny nech každý pije. Žila sem skromne. A sú ráda, že opravdu som sa ich dožila. Ďakujú Pánu Bohu, lebo to je opravdu málo kto. Ja sú jediná z rodiny, co som sa toho dožila. Všetko, aj moji súrodenci, aj rodiče, všetko mladé vieku pomreli. Pani Stašková s pokorou prijíma všetko, čo jej život prináša. Teší sa z každého nového dňa. A jej prianie do ďalších rokov je rovnako skromné. Nič zvláštneho, len také zdraví, aspoň také, aké mám. Pani Márii Staškovej srdečne prajeme, aby sa jej toto želanie naplnilo, aby sa ešte dlho tešila z prítomnosti svojich najbližších, obklopená láskou, radosťou a spokojnosťou.